Problémy s nadváhou a obezitou môžu spôsobiť emočné poruchy, ktoré spôsobujú poškodenie zdravia a zapríčiňujú vznik chorôb. Cukrovka, poruchy krvného obehu, tráviaceho traktu, pohybovej sústavy. Telecare umožní deťom zúčastniť sa preventívnych programov v oblasti zdravého životného štýlu. Chronicky choré deti potrebujú systematickú terapiu. Telecare monitoruje ich zdravotný stav a pomáha prijať rozhodnutie, či môžu športovať. Žiak trpí vysokým krvným tlakom. Keby využíval systém teledohľadu, mohol by plávať s ostatnými. Žiačka, ktorá odpadla počas vyučovania, môže získať pomoc od svojho pedagóga vždy, aj vtedy, keď na blízku nie je lekár. V tej škole je nainštalovaný systém Telecare. Vďaka nemu zabezpečujeme zdravotnú starostlivosť všetkým žiakom.